Poďme na druhú stranu a na situáciu, kedy lopta skončila na pravej žrdi. Nikole Diančarová mohla otvoriť skóre. Výborná naražačka s Kušnírovou. Joščákovej ľavačka, lopta na vzdialenejšiu žrť, strela z prvej, výborný zákrok. Pár posledných sekúnd a možnosť, počas ktorej môžu hráčky zo západu vystreliť. Smatanová bola ale poslednou. Gól na 1-0. No uvidíme v druhom polčase, ako bude vyzerať vstup do druhého dejstva. Veľká gólová. Gólová príležitosť. Zakončenia je to 2-0. Andrea Záležák. Ščáková ale musela teraz okriknúť Gengeľovú. Vysokánsky gól! Tak nezbavila sa Ninky Prekopovej. Takže Kušnírová môže vystreliť. Kušnírová tesne vedľa pravej žrde v 44. minúte. Pozor však aj na druhej strane, pretože Satinová si naďalej hľadá priestor na zakončenie. Aj sa k nemu dostala. Prinášajú aj tento priamy prenos. A môžeme vidieť aj gól, ale napokon to bolo brvno. Tak, aspoň rohový kop. Zdá sa, že nie, loptu udržala v hre. Stále Lipčáková, jej dravý prienik, gól! 50. minúta. Pozor na túto gólovku!